Čaute ľudia. A čaute ľudia, tu máme ďalší vlog. A toto je taký vlog, že síce ideme už na Riazansku. Ale jeden vlog už máte vonku. Jeden vlog už máte. Toto je druhý diel. To je druhý diel a ideme von a budeme čakať na autobus. Tak ale bohužiaľ v autobuse nemôžem točiť, takže bude to tak. Ináč napíšte do komentárov, že aké máme robiť hento úkoly vonku. Také. Čo proste napíšte dačo a ja si to tak prečítam, pôjdeme vonku s Teodorom, to je jedno. Pôjdeme. Samo nebojte sa. Tu máme posledný vlog, čaute. No, tak ako, bohužiaľ. A je to ináč, toto je taký, že ukáž, čo máš všetko vo vačku. Nič. Povedz. Dnes máme tu reprak. Vidíš to, dáme. No. A čo máš ty? Nič. Nič? Telefón mám iba. Tak, čaute. Zajtra, no, asi zase sa uvidíme potom.